je vlastne časovanou bombou, v rukách oslávenec. Po každej jednej správnej odpovedi môžeš posunúť krabicu ďalej. Každý sa vlastne snaží toho darčeka zbaviť. Komu vybuchne v rukách, ten pripraví svoj tým o celý bodový zisk z tejto hry. Neslýchané. Tak sa snažte. Začíname teraz. Kto bol kapitánom slovenských hokejistov na majstrovstvách sveta v roku 2012? Švédsko, Fínsko. Ďalší. Zdeno Chára. Ako sa volá hlavné a najznámenšie námestie v Banskej Bystrici? Ďalší. Námestie SMP. Kedy má meniny Adam? Ďalší. Spoločne s Evou. Nič. 24. december. Nechytám také veci. Ako sa volá tanečná škola Johnnyho Mečocha? Ďalší. Mečoch Group and Company, alebo ja neviem, čo to je. Hip-hop fakulta. Yeah, hip-hop fakulta. Dobre, toto budeš vedieť. Aký známy objekt vidíš na obrázku? Nachádza sa pri obci Dechtice. To je veľmi sympatická zrúcanina. Okay. Takže sa ten slovenský človek narobil v 16. storočí, padla strecha v 17. a dneska to vyzerá takto, to je celé. Ja neviem, čo mám na to povedať. To by sa malo uznať za dva body. Domnievam sa, že tentokrát sa darček nedostane ani na pol kolo, ale je to kostol a kláštor svätej Kataríny, zvaný tiež aj Katarínka. To si vedel, nie? To je určite niekde na Slovensku, ale neviem, kde. Však áno, pri Dechticiach. Áno. Akého panovníka vyobrazuje kontroverzná socha v areáli Bratislavského hradu? Tam bolo múzeum sovietskej armády, to si pamätám, keď som odchádzal odtiaľto. Socha, socha, tam je socha na koni. Sedí na koni, človek na koni a diskutovala sa, či tam patrí, či nepatrí. Nič, to sa deje tak mimo teba, hej? Až tak, až to, kde tam sedí, no. Hej, svetopluk to je inak. Dobre, ale inak dobre ti to ide, Roman. Ja si tiež myslím. Ja si tiež myslím. Hájiš farby, podrž to, drž to. Čo sa nazýva v spišskom náreči grulami? Čo sú grule? To sú také roztomilé halušky, ktoré sa zrazu objavia na stole a dojde človek domov, grúly! No, vykúšie to celé, neviem, čo to je, čo to má byť. Jaké grúle? No. A z čoho sú tie grúle? Z čoho sú tie grúle? Z múky, určite. A? A z nejakého ovčieho syra, alebo nejaké... Hey, alebo také ale niečo. Nerobím v živote halušky, podľa mňa. Ani ja, ale... Ne, bez šanci, inak zemiaky tam patria. Ja, dobre, tak skúsme, kde sa narodil Peter Naď, to vieš? V Košicoch. Tesne vedľa, v Prešove. V Príšerove, áno, prepáč. Áno, áno. Čo znamená skratka Sľuk? Sľuk, slovenský ľudový umelecký kolektív. Posuň krabicu! To je veľká vec toto! No, tak ja myslím, že túto to zostane zvyšné dve minúty. Prečo? Čo je z toho? Neviem, neviem. Peťo tak hovoril, že on sa bojí týchto narodenín. Čo znamená dopravná značka, ktorú vidíš na obrázku? Že pešia zóna, ne? To nie je pešia zóna, to je iná zóna. Zákaz šarvátky. Fú, tak teraz keď ma policajt dá. To sa nikto baviť nebude. Zákaz hrania sa na ulici. Tu bude ticho, tu bude kľud. Zákaz behania po ulici. Jej, pozor! Koniec obytnej zóny to bolo. Kto je autorom vzhľadu novodobých bankoviek Slovenskej republiky? Akademický maliar. Ďalej. Jozef Bubák. Doplň porekadlo. Čím menej rozumu, tým... Viacej peňazí. Tým viac dymu. Tým viac šťastia. Ktorý režisér natočil seriál Štúrovci? Štúrovci? No, poď. Ďalej, poďme ďalej. Peter Mikulík. Kto je momentálne riaditeľom Slovenského národného divadla? Adela tam má talk show, povedz. Ako ešte raz? SND. Kto riaditeľuje SND? Bože, ty. Pán Chudovský. Áno, áno, daj ďalej. Čas ste sa zbláznili! Kedy je deň ústavy? Ako? Deň ústavy, kedy je? 1. septembra. Dobre, daj Danovi obrázok, všimni si fotku. Viete, ako sa volá východoslovenská vinohradnícka oblasť? Ďalej, Tokaj. Tokaj, Tokaj, daj Adele. Doplň názov jaskyne, jaskyňa mŕtvych. Mŕtvych, kde ďalej? Áno! Jajajajajajaj! Tak veľmi chcela. Poplač si, poplač. Je to možné. Je to možné. Je to mali vypočítané. Ale ja som vládne nevedel nič. Ja by som chcela vyzdvihnúť Ivetu, ako perfektne odpovedala.